prijatých tých hostia. Ja mám na sa poviem o Reduške, že nás prezývali malo Redušene, alebo aj počo Redu. To, že nemali nič, ale roboty mali pasmele. Zašli v zime, jak chlapi už koňmi, zvolmi, tak chodili spodkovať, aj konie aj boli, lebo vyváželi hnoj v zime na sanu. Tak, aby však v tej dobe tia podkovy, aby boli nešmýtavali sa im. Tak v prvom rade ich pochovali na ostro, sa povedalo. Bo po ledi aj čo, takže